Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videi. Ja som Patrik SK a pokračujeme v našej sérii Skyblocku. A práve ak som začal natáčať, začalo nám aj prešať, takže to je celkom velice smutné, ale čo už s tým narobíme. Vidíte, že off-screen som mi tu vyrástol tento stromček, že dúfam, dúfam, že mi z neho padnú aj nejaké tie saplingy. Zoberiem tu dirt, lebo ešte naťažím si nejaký kobl. Nech môžem ešte trošku obstavať ten... Dobre, nech môžem trošku obstavať tento stromček. Nech nám všetko z toho nepadne dole. A ešte trošku si rozšírime ostrovček, lebo už máme splnené dve úlohy. Jedna je vytvor cobblestone generátor a druhá je rozšíruj ostrov. Ja som to dole v komentároch pozeral a zistil som, že máme aj úlohu rozšíruj ostrov, takže to sme dosť zabili tú úlohu, ale dobre. Aj keď ešte nemáme ho až tak veľmi rozšírený, tak aspoň niečo máme rozšírené. Pardon, som si musel trošku odkašľať. Dobre. Trošku naťažíme. Op. Tu dáme napríklad. A skúsime ho sťažiť. Ako ešte si spravíme už aj torče, lebo vypalíme toto drevo. Hodilo by sa viacej saplingov, lebo dosť málo saplingov máme a potom to aj tak vyzerá. Takže prosím, ak nepadne sapling... sapling! Aj dve by sa možno hodili. Prosím. Tri... Ja som boss. Ešte nejaký. 4. No tak to je úžasné. Tento strom už viem, prečo tak dlho rástol. Ne, čo? Ja neviem, ten sapling. Čo? On je bugnutý? On bol iba bugnutý. 5 saplingov, ešte nejaký. Asi už žiadny. Pravdepodobne. 6 saplingov si robil. 7... Ty vole, 7 saplingov z jedného stromu. Ja som boss. Dobre. Spravím si trošku dreva, nech máme čím zakúriť. Dobre. Naťažím ešte trošku tohto hajzlíka, aby sme si spravili aby sme si spravili pec. Takže potrebujeme 8. Takže potrebujeme 8 hajzlíkov. Dobre, máme 11. Ty kokos Enderman? Ty vole! Ty kokos! Doriti! Kurňa! Doriť! Ja nemám meč! Sorry. Musím si dať toto, lebo vážne by som skapal, kokos. Nemám žiadne torče a potom som tu naspawnuje 5 miliard. A na tomto sa nám tiež nemôžu spawnovať, takže to nemôžeme dopustiť. Sem dáme toto a starajme si toľkoto uhlia. Z jedného dreva je jedno uhlie, alebo to je nejak. Čo sa to dostane? Ty kokos, ten Enderman mi tu rozkradol hlinu. Ty kokos. To je magor. To je úplný cigáňak krava. Áno, máme strašne málo toho čarkovlu. Teraz hlavne s tým nepadnú dole. To je jedno, aspoň nejaké torče máme. Spravíme ešte drevo a styky. A z tohto všetkého spravíme 12 torčí.
No, není to až tak málo, keď dokážeme šetriť trošku so svetlom, hlavne tuto musíme dať na túto plošinu, lebo tu si to spawnuje habadej. Tu sa nemôže spawnúť, to je jeden blok. Čakaj, ja som odfotil screenshot. Pozriem sa, kde sú tie, kde je lightning. Áno, BL. Tam, kde je pod 7. Áno, tuto sa môže spawniť, ale tuto... No kašľam na to, nebudem to zisťovať. Neviem, že... Asi je to pod BL-kom. BL-ko je asi svetlo. Ešte tu možno dám... dobre, tak ešte tu dám svetla. Tu ešte na crafting dám svetlo, nie sme svegovi. Takto, tu svetlo a na tom ostrovčeku sa nám môžu spavniť. No. Dobre. Viac svetla už ani nepotrebujeme, takže tuto hlavné je, že tento ostrovček tu máme osvetlený a to je to úplne hlavné. Ja by som zobral hlinu tu a idem tu trošku urobiť stromy. Také 4 môže byť medzera. 1, 2, 3, 4. Tu môžeme dať strom. Dobre. Cool. Dobre. Počkaj, vylezem si hore. Ešte tu by... Nie, tu by nám už nenarastol. Tento určite narastie, ale neviem, či tento narastie, keď tu má iba 2 bloky. Uvidíme. A 1, 2, 3, 4 ešte sem môžeme dať. Ale tie nebudeme skliditať. A kašlem na to, dobre. Idem naťažiť nejaký kobl a potom sa k vám vrátim, lebo potrebujeme si túto plošinku strašne súrne už predĺžiť. Ešte aj tú farmu si zväčšíme, lebo ešte musíme vyťažiť celý tento ostrovček. Takže uvidíme sa potom, keď si naťažím nejaký ten kobl. Dobre, takže máme stack a 20 koblu, takže môžeme si to tu aspoň nejako rozšíriť. Hop. Tak. Tak. Sorry, že som nič nehovoril. Hop, ešte sem. Tuto ešte dáme, takto. Dobre. Tak, hop. Tak. Ešte tu namiesto toráčky tu zasadíme saplingoš. Tak. Počkaj, tu dáme také, že tuto bude svietiť na každý stromček. Áno, úžasné. Dobre, máme ešte 17, takže až dosť rýchlo sa to míňa. Tak a z tohto už tu... Ty kosto mi už vyrastlo? No tak to vyrastie. No. A tu si ešte trošku toto tu predložím. Tak, presne. Tak, to som to chcel, presne takto. A ešte vyťažíme tento stromček. A ja som hovoril, že ešte v tomto dieli dáme tento ostrovček, takže ten určite ešte vykopeme. Len ešte musím tam zozadu ten kobl umiestniť
sa bojím, že teraz keď odkopem ten kobol, tak to celé padne nazad. Takže radšej to spravím bezpečnejším spôsobom. Tu mám ešte nejaké drevko. Takže nič z tohto nebudeme potrebovať. Jedine tak vodu. A jak vlastne... Počkaj. No dobre, na to teraz kašlem. Dobre, ja som si nezobral žiadne bloky, lebo som čo? Debil. Takže idem znova. Teraz keď padnem s tým vedierkom, tak prizabijem sa. Dobre. Potrebujem tie bloky, takže ja si naťažím. Dobre, nenaťažím. Naťažím si pár blokov. Super, nemám krompáč. Jeden stick mi nebude stačiť. Takto. Hopá. Tak a idem ešte trošku naťažiť do kobličku. A zoberieme 20 toho koblu, lebo hop. Hop a ideme tam. Som sa A ja vždycky buď zabudnem zobrať, no, radšej než nebudem hovoriť, lebo zase poviem nejakú kravinu. Hop, už som myslel, že som sem nesmiem položiť blok, to zásadne viem. Počkať. Tu som si vtedy robil tú plošinku, takže idem sem. Takto pôjdem okolo. Tak a tu môžem položiť tú vodu. Tuto ja ju položím. Oh my god. Fú. Ale bol na tom piesok. Koľko na tom bolo piesku? 1, 2, 3, 4, 9. Tak to si bohužiaľ načítujeme. Toto už nemôže padnúť, takže vodu sme sem dali zbytočne. Dobre, tak 9 piesku kľudne načítujeme. Ešte, že nám kaktus nepadol, lebo to by bolo vážne... To by bola veľká smola, keby nám ten kaktus padol, takže ešte, že ten kaktus nepadol a 9 piesku vážne není žiadny problém načítovať. Ináč, sorry, že budem si to musieť načítovať, ale nechcem hrať. Dobre, 7 piesku načítovať. Teda... Koľko som mal mať z tohto? Čakaj, 1, 2, 3, 4, 5. Počkaj, tak to budem počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobre, takže židujem si 10 piesku. Hop, dúfam, že mi to nebude vadiť, ale... Ale proste, ale. Tu si spravíme potom takú plošinu, kde sa nám budú spawnovať potvory. To určite viete, že sa tam robí taká plošinka, kde sa spawnujú potvory a tak.
potom spravíme aj Nether portál, len to bude už iný háčik. Dobre, vykopeme ešte tento strom. Vykopeme tento strom. A dúfam, že budú nejaké saplingy. Aj keď určite aspoň jeden sapling bude, ale hodilo by sa nám aj celkom viacej saplingov. O, dobre, jeden sapling. Hop, ja som myslel, že som padol. Dobre, nejaký sapling. Skrývaš v sebe nejaký sapling. Áno, 2 saplingy v sebe si zatiaľ skrýval stromček. Koľko ešte budeš skrývať? No, sapling. O, dokonca až 3 saplingy nám padli. Dobre, nič. Dobre, máme 3 saplingy, čo není zlé. Toto už dám preč. A presadím ich sem. Nech mi aj narastú. Sem. Tak. A koľko sme to mali si... Celý stromček... Dobre. Vážne sorry ľudia, ale... Čo to píšem? Vážne sorry, ale... Proste... Nie, že by sme ten piesok nejak tak potrebovali, ale mali sme to dostať, tak... Vážne prepáčte, že čítujem, ale... Niekedy proste v tomto skyblocku sa to inak nedá. Lebo napríklad, čo keby sme prišli o vedro. Dobre, vedro ešte je nahraditeľné v tomto skyblocku, lebo teraz novo so zombíkov od 1.4, dobre, nie je to až také nové, ale padajú železa, takže môžeme zombíkami, keď budeme... Ale je dosť malá šanca, že padne zo zombíka železo a mne by sa to fakt nechcelo. Dobre, takže vážne sorry, ale proste sa to bez cheatov inak nedalo. Máme tu kaktus chestu a tak. Teraz tu postavíme nejakú prototyp, ešte nether. Hej, ale toto vážne si musím dávať pozor, lebo keď toto poserem, keď poserem stavbu, že to zle postavím alebo sa prekliknem, tak už to nikdy nedám späť. Alebo proste, že to dám na zlé miesto, alebo tak. Takže potom to už nikdy nedám späť, takže musím dávať vážne pozor, kam to dám. Ja to teraz nechcem robiť. Dobre, nebudeme to teraz robiť, budeme to potom robiť, keď budeme mať viacej miesta a budeme mať lepší prehľad o tom, že čo kde bude. Dobre, ja sa pozriem ešte na tie úlohy. Tu je to. Pozriem sa ešte na tie úlohy, že čo tam malo byť na splnenie. Dobre, takže máme už spravenú úlohu Sestav pec. Máme vytvoř cobblestone generátor, rozširuj ostrov, vytvor pec. Neviem, či túto platformu máme 24 blokov, idem to zmerať. Ale ešte určite není na spawnovanie mobov. No, môžu sa na ne spawnovať moby, ale ešte to nevyužívame, takže to ešte nebudem rátať. Dobre. Dobre, zatiaľ už nemáme, iba tie 3, čo som vymenoval.
sprav cobblestone generátor, rozširuj ostrov a vytvor furnace. Dobre. Už nahrávame niečo vyše 20 minút, takže asi aj za chvíľu to skončíme. Ešte čo by som urobil? Ešte si spravím meč, lebo vtedy nám chýbal, keď sme tu sme potom mali 40 miliónov, dobre, nie 40 miliónov, ale proste veľa tých mobov a sme ich nevedeli zabiť, lebo sme nemali meč. Dobre, a sekeru tu si zatiaľ nemusíme robiť. Aj keď spravíme si ju. Však ešte máme času dosť. Dobre, máme sekeru. A ešte... Dobre, takže ešte naťažím trošku toho koblu a asi dneska ešte aj natočím prvý diel z našej série Octodad. Len dosť to má hardcore ovládanie, takže uvidím, jak mi to pôjde. Podľa mňa budem dosť failovať, ale to sa ešte uvidí. Aspoň sa môžete tešiť na to. Aspoň potom uvidíte, že či budem failovať, alebo... Dorti, ja som si teraz buchol do myšky. Aspoň potom uvidíte, že či budem failovať, alebo ne. A možno natočím ešte tretí diel dneska do Skyblocku, lebo dneska mám veľa času, lebo bol som chorý a ešte som trochu zachrypnutý. Som po chorobe, takže nejdem na tréning. A tým pádom mi zostáva milióny, triliárd hodín času na natáčanie videí, takže ak stihnem, tak určite natočím aj viacej videí dneska. Uvidím, jak čas dovolí. Dobre, takže máme už 24 blokov. Viacej než 24 blokov a môžeme urobiť tú platformu na spawnovanie mobov. Takže 24 blokov od ostrova. Takže pozrieme sa, či je to 24 blokov. Ideme počítať. Muhahaha. Raz, dva, dobre, 3, 4, 5, 6, dobre, ešte raz. Raz, dva, 3, 4. Počkaj, ale akože od ostrova, od toho klasického skybloku? Asi. Alebo... neviem, tak ja to budem počítať odtiaľto. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Ja to asi strihnem. Hops. Som si teraz otvoril nejakú inú aplikáciu. Ja to asi strihnem a potom sa vám ohlasím, keď to budem mať večer. Alebo ja na to kašlem. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Dobre, je to určite 24 blokov. A musí to byť 24 blokov? Ale kašlem na to, bude to 30, niekoľko, 40, 280, dobre. Takže koľko tu mám? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Láda. Nechcem to počítať. Prečo to spravíme veľké? Chcem, aby to aj nejako vyzeralo. Chcem to spraviť do takého kruhového tvaru. Takže tu máme raz, 2, 3, 4, 5. Počkej, raz, 2, 3, 4, 5. Takže aj na túto stranu to musíme spraviť 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak, spravím toto. Tak. Toto vyplním. Do ryti.
Dobre, toto určite je 24 blokov. Keď som na to minul 41, tak určite to bude viac než 24. Ak viem počítať. Ak viem počítať, tak určite. Myslím, že ja viem počítať. Ja z toho hovorím počítať, že namiesto počítať. Myslím, že ja viem počítať. Nie je to isté, že či viem počítať. Hej, ja som si to tu vtedy zastával jak debil a potom... Prečo sa mi tá... Ja som debil. Už som myslel, že mi tá tráva celá zabila. Ja dúfam, že táto tráva sa mi rozrastie sem a takto mi porastie až sem a tu budem rozširovať trávu. Tu chcem, aby túto trávu, aby som preniesol tu. A tu budem mať také... Tu budem mať takú oblasť, jak to povedať, takú prírodnú. Dobre, takže toto by bolo asi aj k tomuto videu všetko. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike, alebo keď sa vám páčilo, tak môžete dať like, ale keď sa vám nepáčilo, tak môžete dať dislike, alebo keď nechcete dať dislike, tak proste dajte like, no. Bohužiaľ budete musieť dať like na toto video, lebo keď dáte dislike, tak budem smutný. No. Jo, to tráva sa rozrastá, dobre. To bolo trošku divné, ale dobre. Takže už som hovoril, že máte lajkovať a čau.